Poď si so mnou dnes zaletieť na obed do Prievidze, teda aj s Denisom, keďže som v lietadle nesedel rok a ak 3 mesiace neletíš, musíš ísť s inštruktorom. Tu štartujeme z dráhy z Dubovej, plný kotel a jedeme vzhúru k výškám. Denis, úsmev na tvári, žiadna čiarka namiesto úst, točíme si okrúhle zatačky. Tu sme sledovali nejaké lietadlo, čo sa rútilo na nás, ale my sme boli rýchlejší a tu je jeden rýchly výhľad na Trnavu. A potom som sa rozhodol, že si ideme urobiť jeden nízky prelet nad Piešťanským letiskom, ale pri vstupu do CTR-ka som im zahlasil dráhu 3.1 namiesto dráhy 1, čiže trošku zmetku. A tu už si to mierim k Prievidzi a idem pristávať na letisko, ale boli sme moc vysoko, tak jedna rýchla otočka na finále a kopačka na letisko! Bum! Úspešné pristátie. V Prievidzi na letisku sme si dali menučko a to konkrétne ohnivé mäso s ryžou a čalamádou a k tomu hroznovka. A do komentára napíš, kam si mám zaletieť příště.